Dobre. No čo? Idem robiť. Ja som spustil nahrávanie, že jak sa to nahrá. Ale čo? U seba. Ale čo nahrávanie? Ha? Nahrávanie. Počkaj, to je... On tak vôjde ľahko? Hej. Hej? No hej, už je. Není. Tak, teraz. Ja, teraz. Hej. Zase nemôže len tak. Hej. Sekne s ním, nie? Tam dávam. Dáva také, také podivné drevo. Také ako hrkoli pekne. Prečo?
dobre, ne? Mami, poď si to vyskúšať, ty robíš. Ukáž, jak ženy robia. Je to super, je, dlho to bude trvať. Ale mi to nemá ani strihanie, pozri, čo si to neslali. Veď to nemá strihanie, od tuká, to má výjez, na čo je? Veď tam bolo niečo, čo sa bolo mimo, vidíš, tak to... To nie sú nohy, to sú šmetový hodiny. Ale čo sa bolo? Osúľa nič, to nie sú nožnice od týma. Ale poriadne, vieš, to musíš vedieť takto, počkaj, otočiť. A ide. A potočiť troška, vieš. A chytá to za jemné konáre, lebo oni ti nedajú takú pecku, vieš. Čo si to našla za nožnice? To otec má na čo?
neviem, kde máte dobre. Pozri sa, ako robí ja. Takto, prídeš opatrne, vieš. Aby si sa s tým plod nesral. Čo sa bojíš? No keď už vidíš, ako robí, to nie je sa čoho báť. Ukáž. Najde to. Len prsty dnuka netreba dávať. Dávaj tam také vysnále. Treba troška hodík. Hej? Odýchne si, hej? Dobre. Dobre, pozrieme sa na tú zmesku, akú ju urobilo. Drč. Za tú chvíľku. Takže pozrieme sa na to. Povedal, že to, pozberal som stopu náradia všelijakého. A teraz už čo? A teraz ješ tak takéto nožnice. To ty si asi blíži, alebo kde... Ale nekúpil som ich také. No ale kto v nimi striel? Ja určite... No to sú... To ja neviem, to čo... To si neviem vysvetliť, že to je... Veď to vôbec nemohlo strúvať nikdy. Takto, za toho stále. Ešte. Toľko.